niekto blízky skrýva pred tebou veľké tajomstvo. Vezmi si ma. Priznám sa, hlavou mi preletela tá vežba, ale predsa nebudem veriť na také hlúposti. Ako si mi to mohol urobiť, čo? Prečo si mi nič nepovedal? Hej, čo sa tu deje? Sa opýtaj svojho manžela. Čo o tom vieš? Čiže o tom neviem. Neklam! Ešte si mu povedal, aby mi to až do svadby nehovoril. Rodinné prípady. Už teraz na Vojo a v pondelok o 18:00 na Markíze.